Film bol na smrteľnej posteli a vstal z mŕtvych ako Ježíš. Všetci sme sa ho dočkali a ukázal enormný prostredník Disneymu. Zdravím tu Jakub a vítajte pri troška netradičnom videu, I guess. Chcem si povedať niečo o animovanom filme Nimona, ktorá nedávno vyšla na Netflixe. Vtipné, že Netflix nemám. Nimona vyšla nedávno, 23. a 30. júla tohto roku. A úprimne, film je super a dosť sa mi zapáčil. A postavy sú obľúbiteľné? Je to spisovné slovo vôbec? Dejová zápletka je fajn. No práve jeden element je... Ako to nazvať? Nenormálny a nemal by sa pchať celkovo nikam a je to proti spoločnosti. Áno, viem, že tento tu názor je trochu skreslený, ale viete, čo tým chcem povedať, že? Prosím, nezabíte ma. Tento extrémny názor hovorí časť ľudí, ktorá nemá rada konkrétnu inú skupinu ľudí, ale to si chcem radšej nechať na potom. Nechám tu ešte otázku, ku ktorej sa vrátim neskôr. Prečo je Nimona dôležitá? Tak, poďme si niečo povedať o Nimone. Nimona je filmová adaptácia diela Nimona. Nečakane. Je to webkomik, grafická novela od autora Indy Stevenson. Dielo dostalo niekoľko ocenení a ľudia ju zbožňovali. Porovnať originál, komiks a novo vydaný film, príbeh je trošku pozmenený. Niektoré elementy sa zachovali, niektoré sa pozmenili, čo je podľa mňa fajn. A dokonca Indy spolupracoval na produkcii animovanej adaptácie jeho diela, čo je podľa mňa dobré plus. Produkcia filmu sa začala v júni 2015, keď Blue Sky a ešte aj s Foxom, mám pocit, dostali práva na Nimonu, čím aj produkcia sa začala. Film mal pôvodne výjsť 14. februára 2020 na Valentína. A prečo vtedy nevyšiel? Lebo Disney a Disney. Keď viete, tak viete. A po menšom revive, znovu zrodení, sme sa filmu dočkali na Netflixe. No, ako je jeho spracovanie? Je to metal. Vizuál je simplistický a má svoju štylistickú identitu. Štýl vizuálu mi príde z môjho názoru taký cartoon mix medzi Spider-Mana a Arcane. S animáciou nemám problém. Hudba od Chrisa Becka. Sú to bangry. T-Rex je celkom fajn banger, samozrejme, že inšie soundtracky sú bomba. Film som kúkal v českom dubbingu, ktorý bol prekvapivo celkom dobrý. A hlasy, ktoré dubbery dodali postavám, sú vhodné aj pre tie vedľajšie. Keby som mal Nimonu jednoducho vysvetliť, je to pohodový animák, ktorý dobre vysvetľuje témy. Niekam zapadnúť, byť akceptovaný a byť milovaný. Čo by sa dalo skopčiť do jednej témy, čo je byť akceptovaný. Dej filmu je podľa mňa fajn, ako som na začiatku videa spomínal. A s tým i súvisia i postavy, ktoré sú sympatické. Takže o čom je teda film? Pokúsim sa to povedať nejak zjednodušene. Teraz idem do spoiler teritoria. Keď ste film nevideli, choďte si ho pozrieť a môžete sa hneď potom vrátiť k tomuto videu. Ste späť? OK, pokračujeme. Pred 1000 rokmi monštrum zautočilo na dedinu a Gloret vyhnala toto monštrum. Viem, je to taký zbytočný detail, ale zapamätajte si to. Je súčasnosť vo filmovom univerze. Film sa odohráva vo fantasy sci-fi meste. Kedysi dieťa z nízkej spoločenskej vrstvy, Ballister, náš protagonista, sa dostane k výcviku rytierov, čím ho príjmú. Ešte je tu spomenutý Ambrodius, potomok Gloret a riaditeľka. Ambrodius je to Ballisterov partner a to nemyslím nejaký, že tímový partner. Myslím partnera vo vzťahu, áno, nevypínajte video. K tejto hlavnej téme sa vrátim. Späť k deju. Ballister už ako dospelý získa titul Lorda Sir, ale keď kráľovna udelovala titul Ballisterovi, neumyselne ju zabije.
čiže očividne niekto to na ňo narafičil. Ambrodius mu usekne ruku, Ballister je na úteku a Nimona je na scéne. Nimona pomôže Ballisterovi ako villain sidekick. Ballister nie je zloduch, chce seba očistiť z toho, že nespôsobil vraždu kráľovnej. Nimona je shapeshifter, v preklade menič, čiže vie sa premieňať na hociaké zviera i človeka. Ballister má na ňu otázky, že prečo nemôžeš byť normálna, vyzerať ako dievča, človek a ako sa cíti, keď sa mení a prečo je proste taká. Teraz veľkú časť filmu preskočím, lebo sú tu časti, ako je napríklad, že riaditeľka zmanipuluje obyvateľov mesta, že to ona nebola, ale Nimona. Ďalej, backstory o Nimone. Nimona bola pred 1000 rokmi tá príšera, ktorá Gloret vyhnala a pôvodne sa kamaratili. Ale dedina sa bála a bola proti Nimone, lebo bola proste iná. Ďalej, Nimona sa stane veľkým kajču, ničí mesto a chce sa zabiť. Ballister ju zastaví, upokojí ju a všetci sa presvedčia o tom, že Nimona nie je zlé monštrum. Riaditeľke očividne preskočí, nabierí zbraň so smrteľným lúčom smerom k Nimone, kde sú hlavne nevidní ľudia. Nimona sa premení na rúžovú lietajúcu bytosť, namierí rovňa k lúču, čím zachrání mesto. O nejaký čas neskôr... Mad Kissing! Nimona s Ballisterom sú považovaní za hrdinov, Nimona je očividne nažive a koniec titulky. Nimona je super pohodový film pre rodinu, ktorý odporúčam si pozrieť buď sami, alebo s niekým. Samozrejme, že film má svoje muchy, ale nebudem ich rozoberať a nechcem ich rozoberať len kvôli tomu, že by sme tu boli dlhšie a chcem sa venovať k téme, čo film obsahuje a naznačuje. S tým práve, že súvisí i Man Kissing. Jop. A teraz hlavná časť videa a spomínaná téma filmu, čo som spomínal na začiatku videa. Byť akceptovaný. Takže akceptácia človeka takého, aký je. S touto témou práve, že súvisia i otázky Ballistera ohľadom Nimony. Nerozumie, prečo sa mení, keď sa jej zachce. Prečo nemôže byť ona v úvodzovkách normálna a ako sa cíti, keď sa premieňa. Toto má byť narážka na transrodových ľudí. A taká tá stereotypná otázka na týchto ľudí je to, prečo nemôžeš byť normálny, normálna? Odpoveď môže byť zložitá, faktormi, prečo sú ľudia takí, sú mnohé, ale taká tá zjednodušená odpoveď, prečo sú ľudia takí, je psychika. Trans ľudia si zaslúžia byť akceptovaní. Sú to ľudské bytosti, ako my všetci. A to, že sú troška inší, je normálne. Pokiaľ podľa vás nie, tak vás nebude nikto rešpektovať a každý vás akurát pošle do riti. Ďalej je tu Ballister. O Ballisterovi sa dá povedať, že bol nie že šikanovaný ani diskriminovaný, ale skôr si robili z neho srandu len kvôli tomu, že bol z nízkej triedy obyvateľstva. A Ambrodius, jeho priateľ, partner, ho vníma ako normálneho a fajn človeka. Obidvaja sú gejovia. A čo? Sú to fajn postavy. A Nimona je lesba, čo jej backstory tomu tak naznačuje. Ja proti LGBTI ľuďom nič nemám. Sú to fajn ľudia, ktorí sú empatickí, majú talent, dá sa s nimi baviť a teda v zátvorke všetky dobré vlastnosti, ktoré by človek mal mať. A teraz tá hlavná otázka tohto filmu a videa. Prečo je teda Nimona dôležitá? Nimona je dôležitá kvôli LGBTI reprezentácii. A práve preto. LGBTI reprezentácia je, ako vieme, je moc... ako to nazvať? Sú utlačení, diskriminovaní a nenávidení a ešte iné ďalšie slova, ktoré existujú len kvôli tomu, že sú títo ľudia v úvodzovkách nenormálni a nepatria do bežného štandardizovaného spôsobu života. Ta příšera nepatří do našeho způsobu života. A co když se mýlíme? Co když jsme se vždycky mýlili? Hej, to veľa ľudí sa mýlilo. Stačilo nerešpektovať ľudí a nie držať sa extremistických názorov a tvrdení od ľudí, ktorí tomu buď nerozumejú, majú zle podané argumenty,
alebo veria nepravdivým výrokom, ktoré môžu byť napríklad spojené s náboženstvom, s prostredím, s dobou a podobne. Ak som niekoho urazil za to, že je v poriadku akceptovať LGBTI plus komunitu, tak za to sa neospravedlňujem. Je mi vás úprimne ľúto. A radšej zakončím video touto nihilistickou myšlienkou. Sme chodiaci kus mesa, ktorý raz určite vymrie. A to je fakt. Tak nerobme si život horší, majme štipku sebareflexie, akceptujme ľudí, nezáleží od pohlavia, sexuality, rasy, náboženstva a podobne. Akceptujme tých, ktorí nerobia zlé nekalé veci, sú dobre vychovaní a rešpektujú každého. A keď myslím každého, tak myslím každého. Takmer po roku je tu video. Jop. Video na RU's Baby's Nightmare Circus bude a vyjde, len som trochu lenivý. Lomao. Inak sledujte Ratefaka 2 later na GameJolte. Majte sa dobre, nerobte chujoviny a ja mizím. Čus.